Zdravím vás, teraz si ukážeme, ako sa pracuje s dátami v našej databáze. Chcem si vyhľadať napríklad firmu Profi Credit. Dám si Profi, je to full text search a mečujem je všetko ostatné, kde je Profi v názve napríklad. Máme samozrejme aj advanced filters, ktoré sa dajú používať napríklad podľa IČA, počtu zamestnancov, sales profitu alebo geolokácie. Nádhera. Takže ideme na firmu, táto stránka sa volá Company Details, máme tu detaily spoločnosti, ktoré sú väčšinou z Finstatu alebo z ORSR, ale dajú sa importovať custom CSV importom. Geolokáciu máme na základe Google Maps, vieme si pozrieť aj review z tejto spoločnosti a takisto správne identifikovalo industry, kde táto spoločnosť je. Ak nám náhodou tento Google Search na mapách nezbieha, jak by sme chceli, vieme si pridať custom search termy a refreshnúť vyhľadávanie. Máme tu samozrejme aj finančnú históriu a verifikované kontakty. Tieto sú verifikované tým, že sú z CSV importu redigovaného, ale vieme ich pridávať napríklad aj manuálne, keď treba, alebo nám ich pridá aj Google Map Search. Máme tu aj bankové účty, ktoré sú z finančnej správy a štatutárov. Štatutárov si vieme aj manuálne upravovať, ak náhodou tieto informácie z Finstatu alebo ORSR nie sú presné. Následne prichádzame k samotnému enrichmentu, ktorý je základom tejto aplikácie a ide hlavne o enrichment kontaktov, čiže vieme zoskrepovať z webu alebo ich web stránky kontaktné údaje na buď cold calling alebo mailové kampane. Vieme mať business insighty, ktoré ukážem za chvíľu a triggerovať statutory social scrape. Statutory social nám zoberie štatutárov a nájde ich LinkedIn profily, ale hľadá samozrejme aj Instagramy a Facebooky, ale tie nepovažujem za dostatočne relevantné pre zistenie komunikácie, tak tu máme spomenuté hlavne LinkedIny. Zároveň to pozrie aj na zamestnancov, vyhľadá zamestnanecké profily. Ku každému profilu dá nejaké metadáta, ako napríklad predošlé pozície, na ktorých títo ľudia boli. Zároveň vieme vyhľadať diskusie, ktorých sa zúčastňujú naši ľudia, a to je napríklad z LinkedInu, kde vieme následne tú diskusiu aj pozrieť a máme tu aj confidence score, ako veľmi správne je táto diskusia nájdená. Poďme si ukázať ešte business insighty, keď pozriem do všetkých skrejpovaných dát, mám tu timeline, kedy sa čo skrejpovalo. Takže business insighty a tu vidíme rôzne dáta ako news mentions, reviews alebo competitors. Tieto sa dajú následne použiť na vytvorenie AI profilu. A to si ukážeme teraz. Takže tu máme AI Intelligence, vieme vytvoriť štandardný alebo rýchly profil. Rýchly profil samozrejme žerie menej resursov. Tu máme ukážku detailného profilu, kde vidíme sumár spoločnosti, nejaký technologický stack, ktorý používajú, pain pointy, s ktorými pravdepodobne zápasia a toto je zaujímavé outreach hook, ktorý vieme použiť pri cold callingu. Následne vieme generovať business intelligence a AI topiky. AI topiky sú výstup z business insightov, ak sa jednalo o články, alebo z LinkedIn diskusí, ak sme mali spomenutú nejakú LinkedIn diskusiu. A vieme samozrejme si aj overiť, či tieto diskusie nám dávajú zmysel k tomu, aký je výstup AI. A tu prichádzame k samotnému business intelligence, kde vidíme competitor landscape, všeobecný sentiment o spoločnosti a market context, kde sa zrovna nachádzajú. Všetky dáta máme timestampované na to, aby sme vedeli neskôr robiť trendy ich vývoja a vidieť, čo sa zmenilo počas toho, jak sme s firmou pracovali. Poďme si ukázať, ako viem pracovať s firmou, ktorú ešte nemám v databáze. Chcem vyhľadať napríklad firmu Digmia, ktorú nemám v databáze. Ponúkne mi získať tieto dáta z Finstatu. Vidím, že z Finstat nám dáta dal. Môžem si pozrieť, či je to ono. Áno, je to Digmia, ktorú chcem importovať. Tak kliknem import. Importy trvajú len pár sekúnd a všetko je asynchrónne, takže tu len počkáme na webe. A už to je. Máme základné dáta o firme, vieme spustiť Google Maps Lookup a z ORSR načítať štatutárov. To nám bude chvíľu trvať, zatiaľ sa môžeme pozrieť, ako vyzerá status. Ako vidíme, všetky joby nám zbehli. Výborne, ideme naspäť na firmu. Našlo správne, Lazarecká je správna adresa, našlo nám dokonca telefónne číslo a web stránku. Pozrieme sa, áno, web stránka je správna, ide o firmu Digmia. Vidíme štatutárov firmy, to je takisto správny údaj a pokračujeme ďalej. Spustíme Contact Enrichment, takže vidíme, že nás behol Contact Enrichment, sú tu rôzne informácie o kontaktoch, vidíme, že sú tu LinkedIn profily. Teraz si môžeme dať Statutory Socials, ktoré nám nájde Vlada Konečného a môžeme dať Business Insighty. Znova sa pozrieme na status, vidíme, že beží jeden enrichment job.
Vidíme, že nám LinkedIn správne našiel Vlada Konečného. A vidíme, že Essential Data tu je Digniani. Teraz môžeme triggernúť scrape týchto accountov a zatiaľ môžeme v rámci AI Intelligence dať generovať profil a business insighty. Takže štandardný profil, technologický stack, ktorý používajú, všetko je správne, robil som v tej firme, tak pain pointy, outreach, sedí. Business Intelligence vidíme znova competitive landscape, všeobecný sentiment. Kebyže tieto dáta mám vyhľadávať všetky manuálne, zapisovať si ich napríklad do Excelu, tak mi to zaberie strašne veľa času. Ale našim toolom si vieme tieto dáta automatizovaným spôsobom dať dokopy, zovšeobecniť a sústrediť sa následne na samotný outreach. Rýchlo si predstavíme ešte ostatnú funkcionalitu našej aplikácie. V importoch si vieme predpripravený zoznam IČO čísiel spoločností, ktoré chceme targetovať, vložiť do tohoto okna, následne vybrať zdroj. Máme zatiaľ 3 zdroje, máme Apify, Finstat Scraper, máme priamy prístup do Finstatu, ktorý má ale mierne obmedzené dáta a máme špeciálnu databázu, ktorá obsahuje pomerne veľa dát, čo sa týka aj financials a informácií ďalších o firmách, ako sú bankové účty, web stránky, telefóny a podobne. V statuse vidíme status aplikácie na to, aby sme vedeli, ktorý zo servisov má nejaký problém, ak ho má, a či nám bežia všetky joby tak, ako sme chceli, a máme tu nejakú základnú štatistiku. V analytike vidíme, z akých zdrojov sú dáta, koľko máme, akého typu resourcu v databáze, aký máme enrichment coverage. Naša databáza je ešte pomerne mladá, čiže na testovacie účely nemáme zatiaľ veľmi veľký coverage. A vidíme takisto freshness dát na to, aby sme vedeli povedať, kedy je čas refreshovať prakticky všetko. A vidíme aj napríklad flagnuté itemy per type, čo znamená, že keď naši užívateľia príliš veľa flagujú napríklad social profily, tak vieme, že v rámci ďalšieho developmentu sa máme zamerať zrovna na to. Tým by som ukončil prezentáciu produktu Streamea a budem sa tešiť na vaše komentáre.